Čauko, oplatí sa v roku 2026 ešte kúpiť investičný byt, alebo už to nedáva vôbec zmysel? Úrokové sadzby v bankách sú vysoké, ceny bytov sú na historických maximách, no a novinári nám stále tvrdia, aké sú byty predražené a ako si to dneska nikto nemôže dovoliť. Ja s nimi súhlasím, sú skutočne drahé, no napriek tomu ti v tomto videu chcem ukázať 5 dôvodov, prečo som presvedčený, že investícia do nehnuteľnosti dáva zmysel aj dnes. Pekne sa usáď a poďme na to. Za prvé, máme tu štrukturálny nedostatok bytov. To znamená, že na strane nabytky nám chýbajú stovky tisíc bytov v Čechách a na Slovensku. Samozrejme sa nejedná o celé územie republik, jedná sa o konkrétne veľké mestá, kde ľudia chcú bývať, pretože je tam dobrá infraštruktúra, zájmové pracovné príležitosti a proste kvalita života, ktorú dneska bežný človek vyžaduje. Tento problém je štruktúrálny. Je spôsobený pomalým stavebným riadením, nefunkčnými procesmi a s dlhovou výstavbou. Tým pádom sa problém predĺžuje a bohužiaľ nevidím žiadne svetlo na konci tunela, pretože problém neboli vlády ani v jednej republike schopné vyriešiť za posledných 10-15 rokov, čo sa to rieši. Problém bude naďalej pretrvávať a preto si myslím, že sme na trhu, kde bude neustále previs poptávky zo strany záujemcov nad nábytkom. Za druhé, žijeme v ekonomike, kde centrálni bankéri vytvárajú infláciu. Inými slovami, znehodnocujú nám naše peniaze. Pokiaľ tento princíp chápem, viem, že napriek tomu, že zarobím každý rok viac peňazí, viacej si toho nekúpim, pretože zároveň mi rastú náklady na môj život. A keď idem do obchodu, zaplatím viac a na konci dňa mi v peňaženke viac peňazí nezostane. V takomto prostredí sa oplatí kúpiť aktívum, ktoré v čase rastie. To znamená, na to, aby som si ho mohol v budúcnosti kúpiť, budem musieť zaplatiť viac peňazí, ktoré v medzičase sa znehodnotili. To je druhý dôvod, prečo sa oplatí investovať do nehnuteľnosti. Poďme na ten tretí. Nehnuteľnosť ako jediné aktívum bežnému občanovi v Čechách a na Slovensku ponúka možnosť investovať za cudzie peniaze. Jedná sa o peniaze z banky na hypotéku. Pokiaľ si šikovný, dokážeš investovať dokonca tak, že nepotrebuješ z vlastného vrecka zaplatiť za byt ani korunu. Táto možnosť je dostupná v Českej republike vo forme nezaistených úverov zo stavebného sporenia. Ja sám ich mám niekoľko a vďaka tomu dokážeš nakúpiť nehnuteľnosť za 100% cudzích peňazí. To ti dáva obrovskú silu tzv. Páky, pretože neinvestuješ svoje peniaze, ale peniaze cudzie. Samozrejme prichádza to s nejakým rizikom, nejakou odpovednosťou a aktívnym riadením svojho cashflow a portfólia. Poďme na štvrtý dôvod. Štvrtým dôvodom, prečo sa oplatí investovať do nehnuteľností, sú daňové zákony. V Čechách a na Slovensku máme tzv. Daňový raj. Pokiaľ rozumieš pravidlám hry a dobre si naštuduješ daňové zákony, zistíš, že z príjmov z nájmu a dokonca ani z príjmov z predaja bytu po nejakom časovom teste nezaplatíš žiadnu daň a žiadne odvody. Tieto pravidlá hry sú nastavené pre bohatých, pre ľudí, ktorí tým pravidlám rozumejú, tak, aby nemuseli platiť do štátneho rozpočtu zbytočne veľké odvody a dane. No a poďme sa pozrieť na posledný, piatý dôvod. Piatým dôvodom, prečo som presvedčený, že sa oplatí investovať do nehnuteľnosti, je to, že bývanie je základná ľudská potreba. Bývať budeme potrebovať vždy. Bývať na dobrom mieste, v dobrej lokalite, s dobrou infraštruktúrou je sen mnohých ľudí. Možno si teraz hovoríš, čo demografia, však vymierame. Opak je pravdou. Keď sa pozriem na dáta, tak Česká a Slovenská republika si držia úroveň obyvateľstva pomerne stabilnú. Náš štát je veľmi bezpečný, má kopec prírodných zdrojov, je tu príjemné podnebie, nemáme tu migrantov. A toto je rámec pre život, ktorý môže aj v budúcnosti priťahovať ďalších ľudí, buď z menej rozvinutých krajín, z východnej Európy, prípadne ľudí zo západnej Európy, kde tá bezpečnosť sa bohužiaľ časom znižuje a tá kvalita života, ktorá je priamo naviazaná na bezpečnosť, takisto klesá.
V tej demografii ale trošku ešte zostanem. Je tu tzv. Aspekt rozpadu rodín. To znamená, že v minulosti na jednu priemernú domácnosť v Českej a Slovenskej republike pripadalo cca 2,7 obyvateľa. Dneska je to niekde v rozmedzi 2,1 až 2,3. To znamená, že za priemerne 10 až 15 posledných rokov došlo k zníženiu počtu obyvateľov na jednu domácnosť o cca 20%. To znamená, že nám tu pri rovnakom počte obyvateľov, ktorých som spomínal pred chvíľou, nastal nový záujem kupcov o malé byty, pretože vlastne zrazu tí ľudia, ktorí bývali viacerí pospolu, potrebujú bývať niekde sami. Preto si myslím a som presvedčený, že malé byty 1KK, 2KK v dnešnej spoločnosti dávajú skutočne zmysel, budú likvidné, pokiaľ ich máte na dobrom mieste, v dostatočne veľkom meste, napríklad 10 000 obyvateľov a viac, a držíte ho dlhodobo. Verím, že po 10 rokoch vaša investícia bude mať hodnotu 150-200%. Daj mi vedieť, čo si myslíš o týchto dôvodoch, napíš mi svoje otázky, prípadne nejaké protiargumenty. No a samozrejme, pokiaľ by si chcel vedieť presný proces, ako kúpiť prvý investičný byt, mať systém, mať checklisty, urobiť rozhodnutie, ktoré ťa ušetrí chýb, pozri sa na stránky Reality Hackers. Nájdeš tam exkluzívne nástroje, nájdeš tam informáciu o tom, čo to je. Pokiaľ sa rozhodneš vstúpiť medzi prvých 100 zakladajúcich členov, pomôžem ti urobiť správne rozhodnutie, ako kúpiť investičný byt. Dobre. Teším sa na teba. Maj sa.